Predstavte si moment, keď vás vlastní rodičia zradia priamo pred vašimi očami. Urobia to s chladnou tvárou a zlým úmyslom. Chcú zničiť vaše šťastie len kvôli peniazom a spoločenskému statusu. Tento príbeh vás zavedie do sveta bratislavskej smotánky. Ukáže vám, aká tenká je hranica medzi luxusom a úplným dnom. Uvidíte, ako rýchlo sa môže karta obrátiť. Pripravte sa na emocionálnu jazdu plnú napätia, slz a nečakaných zvratov. Pravá tvár ľudí sa ukáže až vtedy, keď im osud zoberie úplne všetko. Elena Horvátová bola ženou, ktorá milovala moc a peniaze. Vyrastala v hroznej chudobe v malej dedinke na východnom Slovensku. Pamätala si deravú strechu a chladné zimy. Zaprisahala sa, že do tohto pekla sa nikdy nevráti. Odišla do Bratislavy a vydala sa za Richarda. Richard vybudoval obrovské stavebné impérium. Zbohatli. Postavili si luxusnú vilu na Kolibe. Obklopili sa drahými autami a vplyvnými priateľmi. Elena úplne vymazala svoju minulosť. Zabudla na svojich starých rodičov. Mali 2 synov. Starší Patrik bol kópiou svojej matky. Bol arogantný, chamtivý a vzal si dcéru bohatého chirurga. Mladší Matej bol iný. Zdedil dobré srdce. Nikdy nikoho nesúdil podľa hrúbky peňaženky. Vyštudoval inžinierstvo a chcel žiť normálny život. Konflikt začal v deň, keď Matej rodine oznámil radosnú správu. Zamiloval sa do Zuzany. Zuzana bola obyčajná predavačka kvetov z Petržalky. Jej rodičia boli skromní robotníci. Pre Elenu to bola nočná mora. Rozhodla sa, že túto svadbu prekazí za každú cenu. Vymyslela diabolský plán. Hrubé kvapky dažďa narážali do špinavého okna lacnej reštaurácie na okraji mesta. Matej nervózne bubnoval prstami po lepkavom stole. Vzduch v miestnosti voňal po prepálenom oleji a lacnom pive. Oproti nemu sedeli Zuzaniny rodičia. Ján mal na sebe svoj najlepší oblek, bol však viditeľne ošúchaný a starý. Mária si neustále naprávala golier na staromódnej blúzke. Boli to dobrí a mimoriadne pracovití ľudia z malej dediny. Matej ich mal úprimne rád, cítil sa však priam hrozne. Jeho žalúdok bol stiahnutý do tvrdého uzla. Každou sekundou očakával príchod svojich rodičov. Boli to prominentní ľudia z bratislavskej elity. Ľudia, ktorí večerali v tých najdrahších hoteloch. Zuzana ho jemne chytila za ruku. Jej dotyk bol mimoriadne hrejivý a upokojujúci. Usmiala sa na neho. V jej očiach nebol absolútne žiadny strach. Žiarila z nich iba čistá dôvera a láska. Matej sa snažil jej úsmev opätovať. Vôbec mu to nešlo. Poznal svoju krutú matku Elenu príliš dobre. Vedel, že jej nečakaný súhlas s týmto stretnutím nebol úprimný. Niečo hrozné sa chystalo. Atmosféra v podniku bola veľmi hlučná. Miestni štamgasti sa nahlas smiali pri vedľajšom stole. Pre Zuzaninu rodinu to bol úplne normálny večer. Pre Mateja to bolo mučivé čakanie na popravu. Nervózne sa pozrel na svoje hodinky. Jeho rodičia meškali už celú polhodinu. Bola to klasická taktická hra jeho matky. Nechať na seba dlho čakať znamená ukázať svoju obrovskú moc nad ostatnými. Dvere reštaurácie sa zrazu s hlasným vrzgnutím otvorili. Dnu okamžite vnikol studený jesenný vietor. Matej zdvihol zrak a takmer prestal dýchať. Do miestnosti vstúpili 2 ľudia. Boli to jeho rodičia. Vyzerali však ako z iného sveta. Nemali na sebe svoje drahé obleky a značkové šaty. Oblečené mali staré rozťahané tepláky. Na nohách mali špinavé gumené topánky. Z ich oblečenia razil silný zápach lacného mydla a naftalínu. Vlasy mali zámerne strapaté a neupravené. Matejova krv v žilách okamžite stuhla. Cítil obrovský nával horúčavy do tváre. Toto nebola náhoda. Toto bolo vopred pripravené a kruté divadelné predstavenie pre nevestu. Elena s Richardom pomaly kráčali k ich stolu. Elena nahlas vzdychala a predstierala obrovskú únavu. Všetci hostia v reštaurácii sa na nich s prekvapením pozerali. Matej rýchlo vstal zo stoličky. Jeho ruky sa jemne triasli od potlačovaného hnevu. Zuzanini rodičia zostali sedieť v úplnom šoku. Nechápali, čo sa to vlastne deje. Matej im o svojich rodičoch hovoril samé pekné veci. Tvrdil, že sú to vzdelaní a úspešní ľudia. Teraz pred nimi stáli 2 zanedbaní chudáci. Elena sa ťažko posadila na drevenú stoličku. Stolička pod jej váhou hlásno zaprašťala. Richard si sadol hneď vedľa nej. Tváril sa mimoriadne utrápene a smutne. Dobrý večer, prajem. Veľmi sa ospravedlňujeme za meškanie. Náš starý autobus mal poruchu a museli sme ísť dlho pešo, povedala Elena s falošnou ľútosťou v hlase. Matej na ňu pozeral s otvorenými ústami. Aký autobus? Veď v ich garáži na Kolibe parkujú 3 luxusné autá. Toto bolo šialené. Matejova myseľ pracovala na plné obrátky. Snažil sa pochopiť tento zvrátený plán.
Pohľad na matku v deravej bunde v ňom vyvolal spomienku. Spomenul si na hádku spred niekoľkých dní. Stáli vtedy v jej obrovskej modernej kuchyni. Všade bol lesklý mramor a drahé spotrebiče. Elena vtedy popíjala archívne víno z kryštálového pohára. Keď jej povedal o Zuzane, pohár jej takmer vypadol z ruky. Obyčajná kvetinárka, zbláznil si sa. Zničila by celú našu povesť, kričala vtedy na celú vilu. Matej jej pokojne odpovedal, že Zuzanu miluje. Elene sa vtedy zaleskli oči nebezpečným svetlom. Rozhodla sa zasiahnuť. Otec Richard jej v tom vôbec nebránil. Pre neho boli dôležité iba obchodné zmluvy a peniaze. Matejov brat Patrik sa na ňom iba nahlas smial. Vraj si ničí celý svoj život kvôli obyčajnej chudere. Nikto z nich nepochopil jeho skutočné city. Pre nich bola láska iba prázdne slovo. Teraz tu sedeli v lacnej reštaurácii a hrali túto zvrátenú hru. Zuzanina matka Mária sa milo usmiala. Naliala Elene pohár čistej vody z džbánu. Chcela situáciu aspoň trochu upokojiť. Netušila však, s kým má dočinenia. To nič, hlavne, že ste v poriadku dorazili, povedal Zuzanin otec Jan s úprimným súcitom. Odtiahol si stoličku, aby mali viac miesta. Sme radi, že vás konečne spoznávame. Náš Matej o vás hovoril naozaj veľmi pekne. Pokračoval Ján prívetivým tónom. Elena si odpila z pohára a znechutene skrivila tvár. Voda jej zjavne vôbec nechutila. Áno, náš Matej je veľmi dobrý chlapec. Škoda len, že zarába tak strašne málo peňazí. Viete, my s manželom sme na tom finančne veľmi zle. Žijeme doslova od výplaty k výplate. Nemáme ani na poriadne jedlo. Začala Elena svoje nacvičené klamstvá. Richard súhlasne prikyvoval hlavou. Presne tak, máme obrovské dlhy a exekútor nám dýcha na krk. Svadbu určite nebudeme môcť zaplatiť. Práve naopak, dúfali sme, že nám vaša rodina finančne pomôže. Pridal sa Richard s vážnou tvárou. Matej mal pocit, že ho každú chvíľu porazí. Jeho otec, ktorý včera kúpil ďalšiu firmu, teraz prosíka o peniaze. Bolo toto najväčšie poníženie v jeho živote. Pozrel sa na Zuzanu s hrôzou v očiach. Zuzana bola zjavne veľmi zmetená. Pozrela sa na Mateja a potom späť na jeho rodičov. Nechápala, prečo jej Matej klamal o ich bohatstve. Nevedela, čo si má o tom celom myslieť. Mária a Ján si vymenili súcitné pohľady. Neboli vôbec nahnevaní alebo znechutení. Práve naopak, ich dobré srdcia okamžite pocítili zľutovanie. To je nám naozaj veľmi ľúto. Svadbu predsa môžeme urobiť u nás na dedine. Bude to skromné, ale krásne. Upečieme koláče a mäso zabezpečí náš sused, navrhla Mária s úsmevom. Elena na ňu pozrela s neskrývaným odporom. Dedinská svadba? To je presne to, čo som vždy chcela, odpovedala Elena s obrovskou dávkou irónie v hlase. Mladí by po svadbe mohli bývať s nami. Máme jeden malý voľný kút v našom vlhkom suteréne. Bude tam trochu tesno a zima, ale aspoň ušetria za nájomné. Pokračovala Elena vo svojom krutom pláne. Dúfala, že Zuzana po týchto slovách okamžite s plačom utečie. Každá zlatokopka by predsa hneď utiekla. Zuzana však zostala pevne sedieť na svojom mieste. Matej už ďalej nedokázal počúvať tieto strašné lži. Jeho trpezlivosť definitívne praskla. Prudko sa postavil od stola. Stolička s hlasným rachotom spadla na drevenú podlahu. Celá reštaurácia na chvíľu stíchla. Dosť, okamžite prestaňte s týmto odporným divadlom. Zakričal Matej na celú miestnosť. Jeho hlas sa triasol od obrovského zúrivosti. Zuzana sa vyľakane stiahla dozadu. Rodičia na neho pozreli s predstieraným údivom. Čo to hovoríš, synček? My hovoríme iba čistú pravdu, povedala Elena s nevinným výrazom v tvári. Matej k nej rýchlo pristúpil. Chytil ju pevne za rameno. Vy dvaja pôjdete teraz okamžite so mnou von. Sykol jej priamo do tváre. Richard sa postavil, aby bránil svoju ženu. Pusti svoju matku, Matej, správaš sa ako blázon, povedal otec prísne. Matej ho úplne ignoroval. Ťahal ich smerom k východným dverám. Zuzana a jej rodičia zostali sedieť v úplnom šoku. Vôbec nerozumeli, čo sa pred ich očami práve odohráva. Matej vyviedol rodičov do chladnej jesenej noci. Tmavá ulica bola bičovaná hustým dažďom. Svetlo z pouličnej lampy osvetľovalo ich nahnevané tváre. Matej pustil matkino rameno a odstúpil o krok dozadu. Zhlboka dýchal chladný večerný vzduch. Čo má toto všetko znamenať? Zbláznili ste sa úplne? Kričal Matej do ticha ulice. Elena si oprášila starú bundu a narovnala sa. Jej výraz tváre sa okamžite zmenil. Už to nebola tá zúbožená chudobná žena. Bola to opäť tá arogantná a chladná milionárka. Zachraňujeme ti tvoj zničený život. To sa deje.
odpovedala tvrdým a nekompromisným tónom. Chceli sme ti iba ukázať pravú tvár tej tvojej malej kvetinárky. Keď zistí, že z teba nevyžmýka žiadne peniaze, okamžite ťa kopne do zadku. Pridal sa Richard s chladným úsmevom. Matej neveril vlastným ušiam. Vy ste tak neskutočne slepí a povrchní. Zuzana nie je ako tie umelé bábiky, s ktorými ma neustále zoznamujete. Ona ma miluje kvôli mne. Nie kvôli vášmu obrovskému majetku. Povedal Matej s obrovskou bolesťou v hlase. Elena sa na neho iba pohrdavo usmiala. Si neskutočne naivný a hlúpy chlapec. Život nie je nejaká lacná romantická rozprávka z televízie. Ak si vezmeš túto ženu z ulice, si u nás na dobro mŕtvy. Vydedíme ťa do posledného centu, povedala Elena s mrazivým pokojom. Dážď jej pomaly zmýval lacný make-up z tváre. Richard len ticho stál a súhlasne prikyvoval hlavou. Bola to ultimátna hrozba. Vyber si. Buď tvoja nová rodina, alebo naša firma a tvoja budúcnosť. Pokračovala Elena neľútostne. Matej sa pozrel na svojho otca. Otec, ty s ňou naozaj súhlasíš? Zničíš vlastného syna kvôli pýche? Spýtal sa Matej zlomeným hlasom. Richard odvrátil svoj zrak do tmy. Firma potrebuje silného nástupcu. Tvoj brat Patrik rozumie biznisu oveľa lepšie. Ak sa oženíš so Zuzanou, stratíš u nás akúkoľvek podporu, povedal otec chladne. Matej pocitil obrovskú prázdnotu v hrudi. Toto bol definitívny koniec. Všetky väzby sa práve nenávratne pretrhli. Dobre teda, vaše peniaze si môžete zobrať so sebou aj do hrobu. Ja si volím lásku, povedal Matej a otočil sa im chrbtom. Kráčal späť do vyhriatej reštaurácie. Neobzrel sa ani raz. Vedel, že jeho rodičia práve nasadli do taxíka a vracajú sa do svojho prázdneho luxusu. Matej vošiel dnu. Bol celý premočený od studeného dažďa. Vlasy mu padali do unavených očí. Podišiel k stolu, kde sedela Zuzana so svojimi rodičmi. Všetci na neho upierali plné očakávania. Matej si ťažko sadol na stoličku. Chytil Zuzaninu teplú ruku do svojich studených dlaní. Veľmi sa vám všetkým ospravedlňujem. Moji rodičia museli náhle odísť. Vzniklo tam jedno obrovské nedorozumenie. Začal Matej pomaly vysvetľovať. Nepovedal im zatiaľ úplne celú pravdu. Nechcel ich raniť zistením, že to všetko bolo len kruté divadlo zamerané proti ním. Povedal im len to, že vzťahy v jeho rodine sú mimoriadne komplikované. Zuzana ho silno objala. Cítila jeho obrovský vnútorný smútok. Nezáleží mi na tvojich rodičoch. Záleží mi len a len na tebe. Zašepkala mu jemne do ucha. Jan a Mária mu ponúkli teplý čaj. V tej chvíli Matej našiel svoju skutočnú rodinu. Ubehlo niekoľko dlhých mesiacov. Nastal krásny slnečný deň. Deň ich vysnívanej svadby. Obrad sa konal v malom drevenom kostolíku neďaleko Bratislavy. Slnko prenikalo cez farebné vitráže a vytváralo magickú atmosféru. Kostol bol plný usmiatých priateľov a Zuzaninej rodiny. Hrala jemná organová hudba. Vzduch voňal čerstvými kvetmi, ktoré Zuzana sama naaranžovala. Matej stál pri starom oltári vo svojom novom obleku. Bol mimoriadne nervózny, ale zároveň nesmierne šťastný. Pohľadom prešiel po drevených laviciach. Predné dve miesta na jeho strane boli úplne prázdne. Jeho rodičia neprišli. Neposlali ani len krátku správu s blahoželaním. Zuzana ich dokonca slušne pozvala aj napriek tomu strašnému incidentu. Odignorovali to. Matej pocitil ostré pichnutie priamo pri srdci. Snažil sa tú bolesť zatlačiť hlboko do seba. Vtedy sa otvorili veľké drevené dvere kostola. Vošla dnu Zuzana v nádherných bielých šatách. Vyzerala ako skutočný anjel. Všetká bolesť z Matejovho srdca okamžite zmizla. Svadobná hostina bola plná radosti a úprimného smiechu. Tancovalo sa až do neskorého rána. Jedlo bolo vynikajúce, plné tradičných slovenských chutí. Ján nalieval domácu slivovicu a Mária spievala ľudové piesne. Matej sa cítil voľný a šťastný. Po svadbe si mladomanželia prenajali malý, ale útulný byt v Petržalke. Zariadili si ho starším nábytkom, ale bol plný lásky. Matej si rýchlo našiel dobrú prácu. Nastúpil ako hlavný inžinier vo veľkej automobilke za mestom. Práca bola mimoriadne náročná. Často robil nadčasy a vracal sa domov úplne vyčerpaný. Ale bol hrdý na to, že sa dokáže o svoju novú rodinu postarať sám. Nepotreboval špinavé peniaze svojho otca. Zuzana naďalej pracovala vo svojom obľúbenom kvetinárstve. Každý večer ho čakala s teplou večerou. Vôňa pečeného mäsa a čerstvého chleba vždy naplnila celý byt. Bol to obyčajný život. Ale pre Mateja to bol ten najväčší luxus, aký kedy zažil. Cítil obrovský vnútorný pokoj.
Jedného sichravého večera sa Matej vrátil z náročnej zmeny. Zuzana na neho už netrpezlivo čakala v predsieni. Oči jej žiarili obrovským vzrušením. Ruky sa jej jemne triasli. Matej sa zľakol, či sa niečo zlé nestalo. Zuzana ho chytila za ruku a viedla ho do obývačky. Na malom konferenčnom stolíku ležala malá biela krabička. Matej ju opatrne otvoril. Vnútri boli malé detské topánočky a pozitívny tehotenský test. Matejovi vyhrkli slzy obrovského šťastia. Padol na kolená a objal Zuzanu okolo pása. Budeme mať bábätko. Šepkal dookola. O pár týždňov neskôr prišiel ďalší obrovský šok. Počas ultrazvukového vyšetrenia sa lekár usmial a ukázal na obrazovku. Boli tam dve malé tlčúce srdiečka. Budú to dvojičky. Zuzana plakala od radosti. Matej bol v 7. nebi. Začali okamžite s prípravami. Ján vlastnoručne vyrobil dve krásne drevené postielky. Mária nakúpila hory detského oblečenia. Rodina držala pevne spolu v radostnom očakávaní. Zatiaľ, čo Matej budoval svoje šťastie, na kolibe sa sťahovali čierne mraky. Patrik, Matejov starší brat, dostal od otca plnú kontrolu nad rodinnou firmou. Richard už bol unavený a chcel ísť do pokojného dôchodku. Veril, že Patrik firmu udrží na vrchole. To bola však najväčšia chyba jeho života. Patrik bol posadnutý mocou a rýchlymi peniazmi. Jeho manželka, zhýčkaná dcéra chirurga, chcela stále viac a viac luxusu. Potrebovala súkromné lety, drahé šperky a dovolenky v Dubaji. Firemné peniaze im prestávali stačiť. Patrik začal robiť obrovské chyby. Začal uzatvárať nevýhodné zmluvy so zahraničnými investormi. Požičiaval si peniaze od nebezpečných ľudí. Skrýval pred otcom účtovné knihy. Richard nič netušil. Sedel vo svojej luxusnej pracovni a myslel si, že jeho impérium je absolútne nedotknuteľné. Elena trávila dni v nákupných centrách a popíjaním kávy s kamarátkami. Boli úplne slepí voči blížiacemu sa zničeniu. Katastrofa udrela nečakane a s obrovskou silou. Bola tmavá a chladná noc. Patrik sedel sám v riaditeľskej kancelárii. Svietila len obrazovka jeho počítača. Oči mal podliate krvou od stresu. Vedel, že firma je v obrovských dlhoch. Kontrolóri mali prísť hneď nasledujúce ráno. Všetko by sa prevalilo. Patrik urobil definitívne rozhodnutie, zradil vlastnú krv, pripojil externý disk k serveru, začal sťahovať všetky tajné dáta klientov, ukradol firemné patentované návrhy. Tieto cenné informácie okamžite predal najväčšej konkurencii. Na svoj tajný účet na Cypre si nechal previesť milióny eur. Boli to peniaze, ktoré otec budoval celý svoj ťažký život. Patrik zahladil stopy a vymazal zálohy. Vzal si pripravený pas. Pred budovou ho už čakalo pristavené auto. Cestou na letisko poslal otcovi iba jednu krátku a krutú zvukovú správu. Oznámil mu, že firma skončila a nech ho už nikdy viac nehľadajú. Potom navždy zmizol v tme. Nasledujúce ráno sa koliba prebudila do obrovského chaosu. Pred luxusnou vilou Horvátovcov zastavilo 6 policajných aut s blikajúcimi majákmi. Vystúpili z nich ozbrojení muži v kuklách a zamestnanci exekučného úradu. Richard práve raňajkoval v župane na terase. Vyrazil mu dých, keď mu ukázali úradný príkaz na zabavenie majetku. Vaša firma je v bankrote. Všetky vaše účty sú zablokované, povedal mu prísne vyšetrovateľ. Richard nechápavo krútil hlavou. Okamžite volal Patrikovi. Telefón bol však nedostupný. Potom si vypočul tú hroznú zvukovú správu od svojho obľúbeného syna. Svet sa mu zrútil pred očami. Spadol na kolená priamo na studenú mramorovú podlahu. Elena začala hystericky kričať, keď jej exekútori brali zo šatníka drahé kožuchy. Polícia začala prehľadávať každý kút ich veľkého domu. Boli obvinení z masívnych podvodov a neplatenia daní. Neostalo im vôbec nič. Z bohatých bohov sa behom jednej noci stali bezdomovci. Šok a hrôza boli pre Elenu príliš silné. Celý život stávala iba na peniazoch a spoločenskom postavení. Zrazu bola absolútnou nulou. Sedela na chodníku pred vilou a plakala. Susedia sa na nich pozerali cez ploty. Bývalí priatelia sa s úškrnom odvracali. Nikto im neprišiel na pomoc. Elena pocítila obrovský tlak v hrudi. Ako keby jej niekto na prsia položil ťažký kameň. Nemohla dýchať. Ľavá ruka jej úplne znecitlivela. Svetlo pred jej očami začalo rýchlo tmavnúť. Zvalila sa na špinavý asfalt. Richard začal zúfalo kričať o pomoc. Prítomní policajti okamžite zavolali sanitku. Zvuk hlučnej sirény prerazil ranné ticho exkluzívnej štvrte. Elenu naložili na nosidlá a pripojili na dýchacie prístroje. Bol to masívny infarkt. Richard nastúpil do sanitky s ňou. Pozeral sa na jej bledú tvár a plakal. Stratil syna, stratil firmu, stratil dom. Teraz mohol stratiť aj svoju celoživotnú partnerku.
Karma ich zasiahla neľútostným úderom. Hodiny v Matejovom byte ukazovali 2 hodiny v noci. Matej spal tvrdým spánkom vedľa svojej tehotnej manželky. Zrazu ticho rozťal ostrý zvuk zvoniaceho telefónu. Matej rozospatý nahmatal mobilný telefón na nočnom stolíku. Na displeji svietilo meno jeho otca. Váhal, či má vôbec zdvihnúť. Poslednýkrát ho otec vyhnal do dažďa a vydedil. Zvedavosť a zvláštna predtucha ho však prinútili hovor prijať. Matej? Prosím ťa, pomôž mi. Ozval sa z telefónu zúfalý a plačúci hlas. Matej otca v takomto strašnom stave nikdy predtým nepočul. Otec, čo sa deje, kde ste? Pýtal sa Matej s rastúcou panikou v hlase. Sme v mestskej nemocnici. Tvoja matka mala ťažký infarkt. Sme úplne bez peňazí. Patrik nás o všetko okradol a utiekol preč. Vzlikavo vysvetľoval Richard. Matej cítil, ako sa s ním krúti celá izba. Informácia bola príliš ťažká na spracovanie. Zuzana sa zobudila a ticho sa pýtala, čo sa deje. Matej jej to v krátkosti vysvetlil. Okamžite sa začal obliekať. Nočné ulice Bratislavy boli prázdne a tiché. Matej riadil svoje staré auto smerom k hlavnej nemocnici. Hlavou mu vírili tisícky rôznych myšlienok. Otec a matka. Ľudia, ktorí ho chladnokrvne odvrhli. Ľudia, ktorí kruto ponížili ženu, ktorú miloval najviac na svete. Mal by ich nechať trpieť. Zaslúžili by si ochutnať medicínu, ktorú sami predpisovali iným. Ale Matej nebol ako oni. Nemal v sebe ten strašný chlad a vypočítavosť. Zaparkoval pred obrovskou betónovou budovou nemocnice. Rýchlym krokom prešiel cez svietiacu pohotovosť. Zamieril priamo na oddelenie intenzívnej starostlivosti. V dlhej bielej chodbe zbadal sedieť zhrbenú postavu. Bol to jeho otec. Richard vyzeral, ako by zostarol o 20 rokov za jedinú noc. Na sebe mal len tenký pyžamový kabát. Triasol sa od zimy a obrovského strachu. Keď uvidel Mateja, rozplakal sa ako malé bezbranné dieťa. Matej k nemu podišiel a mlčky si sadol vedľa neho. Podal mu teplú kávu z automatu. Richard začal hovoriť. Jeho hlas bol plný obrovskej hanby a nekonečnej bolesti. Rozpovedal Matejovi úplne všetko. O Patrikových dlhoch, o tajných zmluvách s mafiou, o ukradnutých peniazoch. Vysvetlil mu aj ranný príchod policajných aut. Všetko nám vzali. Vila je zapečatená. Nemám prístup ani k jedinému centu, nemám ani na obyčajný hotel. Keby nebolo Eleny v nemocnici, spal by som dnes v noci na ulici. Povedal otec pomedzi usedavé vzliky. Matej ho pozorne počúval v úplnom tichu. Bol to neskutočne trpký a bolestivý pád. Matej sa postavil a podišiel k veľkému sklenenému oknu izby. Vnútri ležala jeho matka. Všade okolo nej blikali farebné monitory a pípali nepríjemné zvuky. Z úst jej trčala hrubá plastová hadica. Kedysi nedotknuteľná kráľovná bratislavskej elity teraz bojovala o každý jeden nádych. Matej pocítil zmes hlbokého smútku a spravodlivého hnevu. Osud ich dobehol rýchlejšie, než si ktokoľvek z nich dokázal vôbec predstaviť. Ráno začalo pomaly presvítať cez nemocničné okná. Lekár vyšiel z izby a podišiel k ním so smutným výrazom. Stav vašej manželky je stabilizovaný, ale následky sú veľmi vážne. Má paralizovanú celú pravú stranu tela. Bude vyžadovať celodennú starostlivosť, informoval ich lekár tichým hlasom. Richard si zúfalo schoval tvár do svojich dlaní. Nemal peniaze na luxusné súkromné sanatórium. Nemal dokonca peniaze ani na obyčajné jedlo. Matej sa na chvíľu zamyslel. Bolelo ho to. Všetky tie kruté slová, ktoré mu rodičia v minulosti povedali. Zhlboka sa nadýchol a urobil obrovské rozhodnutie. Otec, poď so mnou. Pôjdeš teraz k nám, povedal Matej pevným a rozhodným hlasom. Richard na neho prekvapene pozrel. Nechcel to prijať. Hanbil sa za všetko, čo mu urobil. Nemôžem, Matej. Tak veľmi sme vám s matkou ublížili. Zničili sme vám začiatky. Nedokážem sa pozrieť Zuzane priamo do očí. Odmietal otec. Matej ho chytil pod pazuchu a vytiahol ho na nohy. Ideš. Zuzana stála vo dverách ich malého bytu v Petržalke. Jej tehotenské brúško už bolo naozaj obrovské. Matej vošiel dnu a podopieral svojho zničeného otca. Richard klopil zrak do zeme. Nedokázal sa Zuzane pozrieť do očí. Bál sa, že ho okamžite vyženie von, tak ako by to na jej mieste urobila jeho žena. Zuzana však nebola Elena. Jej reakcia bola úplne iná, než Richard vo svojej hlave očakával. Nezačala kričať, nezačala mu nadávať, ani mu vyhadzovať na oči jeho minulé chyby. Iba potichu ustúpila, aby mohli prejsť do tepla. Pripravila mu čisté uteráky a ukázala mu kúpeľňu. Zatiaľ, čo sa Richard umýval teplou vodou, Zuzana zohriala plný hrniec poctivej domácej polievky. Keď Richard vyšiel von, na stole ho už čakalo horúce a voňavé jedlo. Sadol si k stolu a chytil lyžicu. Ruky sa mu neskutočne triasli.
S prvým hltom teplej polievky sa v ňom niečo obrovské zlomilo. Začal usedavo a nahlas plakať. Boli to slzy čistej vďačnosti a obrovskej lútosti. Prešli nekonečne dlhé 3 týždne. Elenu konečne prepustili z mestskej nemocnice. Vila na Kolibe bola medzičasom úradmi vydražená. Ich bankové účty boli trvalo zrušené a prepadli štátu na úhradu veľkých dlhov. Z mocnej rodiny nezostalo už vôbec nič. Matej s Richardom priviezli Elenu do malého bytu v Petržalke na invalidnom vozíku. Elena mala tvár úplne spadnutú na jednu stranu. Nemohla poriadne rozprávať ani hýbať pravou rukou. Keď videla malý byt, v ktorom kedysi chcela nechať svojho syna úmyselne trpieť, cítila nesmiernu bolesť. Zuzana ich už čakala. Vypratala svoju vlastnú spálňu, aby mala svokra maximálne pohodlie. Sama so svojím obrovským tehotenským bruchom spala s Matejom na starom rozkladacom gauči v obývačke. Elena sa snažila odvrátiť pohľad, keď videla Zuzaninu dobrotu. Zžieral ju zvnútra obrovský pocit viny. Nemohla však vôbec nič povedať. Bola úplne odkázaná na pomoc ľudí, ktorými v minulosti tak veľmi a kruto pohrdala. Nasledovali nesmierne ťažké mesiace plné každodennej driny. Matej musel pracovať ešte tvrdšie a brať ďalšie nočné zmeny v továrni, aby dokázal uživiť rozšírenú rodinu. Richard si napriek svojmu vysokému veku našiel prácu ako obyčajný strážnik na parkovisku pred supermarketom. Pýcha ho už dávno opustila. Každé zarobené euro odovzdával Matejovi na zaplatenie účtov a drahých liekov. Najväčšia ťarcha však ležala na Zuzaniných pleciach. Hoci bola v pokročilom štádiu tehotenstva, stala sa hlavnou opatrovateľkou pre chorú Elenu. Každé ráno vstávala veľmi skoro. Pomáhala svokre s rannou hygienou. Umývala ju teplou špongiou. Jemne ju česala, krmila ju zdravými kašami priamo z malej lyžičky. Zuzana to všetko robila s obrovskou láskou a nesmiernou trpezlivosťou. Nikdy si ani len raz nahlas nesťažovala. Elena ju pritom neustále pozorovala. V jej zdravom oku sa za každým hromadili slzy. Videla čistého anjela. Anjela, ktorého kedysi chcela bezcitne zničiť. Jedného chladného rána Zuzana masírovala Elene ruku. Snažila sa jej uvoľniť stuhnuté a bolavé svaly. Elena sa zrazu snažila niečo silou mocou povedať. Jej pery sa veľmi ťažko a pomaly hýbali. Zuzana sa k nej rýchlo naklonila a nastražila uši. Zvuky boli nejasné a tiché. Zuzana však nakoniec jasne rozoznala jedno dôležité slovo. Odpusť. Znelo to ako tiché zašušťanie suchého lístia vo vetre. Zuzana sa usmiala a jemne pohladila svokru po vráskavej tvári. Už som vám dávno odpustila, mama. Sme predsa jedna rodina a musíme si navzájom pomáhať, odpovedala Zuzana mimoriadne pokojným a vyrovnaným hlasom. Elenine slzy sa už nedali viac zastaviť. Tiekli jej po tvári ako malé drahokamy. Boli to slzy očistenia a zmierenia. V tej malej petržalskej izbe sa definitívne zrútili posledné zvyšky starej a pyšnej Eleny. Narodila sa nová žena. Žena, ktorá konečne pochopila skutočnú a pravú hodnotu ľudského života. Peniaze neznamenali už vôbec nič. Blížil sa termín pôrodu dvojčiek. Rodinná atmosféra v byte bola plná obrovského očakávania. Mária a Ján často cestovali z dediny, aby pomohli s varením a upratovaním. Ján opravil staré koleso na Eleninom invalidnom vozíku. Mária piekla čerstvé buchty, ktoré rozvoniavali po celom dome. Kedysi by Elena takýchto ľudí okamžite vyhodila zo svojho luxusného domu. Teraz im bola nesmierne a úprimne vďačná za každý ich úsmev a podanú ruku. Večer sedeli všetci spolu v malej preplnenej obývačke. Pili horúci čaj a rozprávali sa o obyčajných veciach. O počasí, o záhradke, o blížiacom sa príchode detí. Richard sedel vedľa Jána a pozorne počúval jeho rady o pestovaní zeleniny. Kedysi riadil stovky zamestnancov, teraz obdivoval dedinského majstra. Rozdiel v spoločenských triedách sa úplne vyparil. Zostala len čistá ľudskosť. Bola to skutočná a hrejivá idyla, ktorú nebolo možné kúpiť za žiadne milióny na svete. V jednu studenú zimnú noc to konečne prišlo. Zuzana zobudila Mateja s tým, že má silné bolesti. Kontrakcie sa rýchlo zosilňovali. Matej konal veľmi rýchlo. Zavolal sanitku a obliekol ju. Richard a Elena boli tiež okamžite hore. Richard pomáhal Matejovi odniesť Zuzanine tašky k dverám. Elena sedela na vozíku a z jej dobrého oka vyžaroval obrovský strach, ale aj nádej. Zuzana sa k nej pred odchodom na moment naklonila. Nebojte sa, mama, všetko bude v poriadku. Zašepkala a jemne jej stlačila zdravú ruku. Matej s manželkou odišli do nemocnice. Pre Richarda a Elenu to bola nekonečne dlhá a bezsenná noc. Sedeli v tichej kuchyni a držali sa za ruky. Richard prvýkrát po mnohých rokoch
potichu odriekal krátku modlitbu. Modlil sa za záchranu a zdravie nových životov. Uvedomoval si, že toto je ich posledná a najväčšia šanca na skutočnú nápravu rodiny. Ranné svetlo konečne prinieslo vytúženú správu. Matej zavolal s plačom plným radosti. Narodili sa im dvaja zdraví a krásni chlapci, Jakub a Tomáš. Boli to silné a hlučné bábätka. Keď Matej priniesol svoju rodinu konečne domov, byt ožil nevídanou a nádhernou energiou. Všade bol detský plač, vôňa púdru a rozhádzané hračky. Elena sedela vo svojom obľúbenom kúte izby na invalidnom vozíku. Zuzana k nej podišla s malým uzlíčkom v náručí. Opatrne položila spiaceho Jakuba priamo do Eleninej zdravej ľavej ruky. Elena sa dívala na tú malú, dokonalú tváričku. Cítila tlkot jeho rýchleho malého srdiečka. V tej nádhernej chvíli zabudla na celý svoj zničený život. Zabudla na stratené bohatstvo, na zradcu Patrika, na svoju ťažkú chorobu. Cítila iba absolútnu a čistú lásku. Dokázala sa dokonca usmiať aj tou paralizovanou stranou tváre. Pritisla si vnuka jemne k hrudi a zatvorila oči. Bola to najväčšia a najdôležitejšia odmena. Odmena za poníženie, ktorým musela prejsť, aby konečne našla svoju stratenú dušu. Roky pomaly plynuli. Z chlapcov vyrástli živí a veselí školkári. Byt v Petržalke im bol už dávno malý. Matej vďaka svojej extrémnej usilovnosti a šikovnosti získal v práci vysoké povýšenie. Zarábal veľmi slušné peniaze. Mohli si dovoliť kúpiť krásny starší dom so záhradou na kraji mesta. Bývali tam všetci spolu. Otec Richard sa staral o veľkú záhradu. Pestoval paradajky a krásne ruže pre Zuzanu. Elena sedávala na slnečnej terase a pozorovala vnúčatá pri hlučnej hre na tráve. Zuzana otvorila svoje vlastné malé kvetinárstvo priamo v meste. Darilo sa im veľmi dobre. Neboli milionári, ale mali omnoho väčšie bohatstvo. Mali pevnú rodinu. Jedného dňa prišiel list zo zahraničia. Bol od Patrika. Písal, že ho podviedli obchodní partneri a manželka ho okamžite opustila pre mladšieho a bohatšieho muža. Bol úplne sám, bez peňazí a prosil o odpustenie. Prosil o letenku späť domov. Rodina stála pred ďalšou obrovskou a ťažkou skúškou. Richard list nahlas prečítal celej rodine. V miestnosti zavládlo hlboké a dusivé ticho. Rany po Patrikoch zrade boli stále veľmi bolestivé. Elena pomaly zdvihla svoju zdravú ruku a pokynula Matejovi. Nechcela, aby sa jej rodina opäť rozbila. Matej zobral list a dlho sa naň pozeral. Zuzana mu položila ruku na rameno a s pochopením prikývla. Kúpili mu tú letenku. Patrik sa vrátil. Bol vychudnutý, zlomený a plný obrovskej hanby. Zatiaľ mu odpustili, ale jeho cesta k získaniu plnej dôvery bude ešte veľmi dlhá. Musel si nájsť obyčajnú prácu v sklade a splácať svoje staré dlhy. Matej mu občas pomáhal, ale zachoval si zdravý odstup. Príbeh tejto rodiny sa tak naplnil. Zlatá klietka na kolibe sa navždy rozpadla. Namiesto nej si postavili skutočný domov plný lásky, pravdy a vzájomného hlbokého rešpektu. Elena s Richardom na konci svojho života konečne pochopili, že najväčšie poklady sa na bankovom účte naozaj nenachádzajú. Pýcha a peniaze dokážu zničiť charakter, ale skutočná láska dokáže zachrániť aj tie najstratenejšie duše. Tento príbeh nám ukazuje, že karma existuje a udrie vtedy, keď to najmenej čakáme. Všetko to bohatstvo a arogancia sa nakoniec zmenili na prach, ale to, čo zostalo, bola rodina. Zuzana ukázala obrovskú silu odpustenia a zmenila osud všetkých naokolo. Z nepriateľov sa stali najbližší priatelia. Ďakujem vám z celého srdca, že ste tento silný príbeh dopozerali až do samotného konca. Ak vo vás zanechal emócie, nezabudnite stlačiť tlačidlo odberu. Dajte videu like a podielte sa oň so svojimi priateľmi. Ako by ste sa zachovali vy, keby vás svokra takto kruto ponížila? Odpustili by ste jej po tom, čo by prišla o všetko? Napíšte mi svoj úprimný názor dole do komentárov. Veľmi rád si prečítam vaše pohľady na túto zložitú situáciu. Majte sa krásne a vážte si svojich najbližších. Uvidíme sa pri ďalšom napínavom príbehu.